nie je moja, to je staršieho brata. Ale to je zaujímavé, že ona vždy, keď ma tlkla, tak vždy na mňa tak jemne pedagogicky a psychologicky pôsobila. Ona mi hovorievala, aj keď ťa zabijem, ale vychovám si ma poriadneho občana tohoto štátu. A tu hodila po mne stoličku, tu kredenc, čo mala najbližšie. Bola to jemná a vzácná žena. Mám na ňu samé krásne spomienky. Potom si vždy vo všetkej skromnosti sadla do kúta, začala vyšívať ten svoj goblén na počkanie a pritom spievala takú jemnú, krásnu, lyrickú melódiu. Búvaj ty krásne dieťa, zobudíš sa, strčieme ťa. O chvíľu slnko vstane, svrbia ma obe dlane. Domeček sa do tmy halí, spinkaj len synček malý. Ráno v kúte zbolenou, zas ťa stlčiem polenom. Ach joj, ty mojim polenom, ach juj, ty mojim polenom. Carmen! Bravo, grazie, bravo, grazie, bravo, grazie. Forse. Vietor ti podáva dlaň a šepká, milý môj, vstaň. Vezmem ťa do ríše snov, do zeme zo zlatých slov. Stojí tam vysoký hrad s princeznou, ktorú máš rád. Vietor ti podáva dlaň a šepká, milý môj, vstaň. Každý má svoj malý sen a hľadá pesničku preň. Každý má svoj malý žiaľ a nevie, kam by ho dal. Noc vtedy vychádza z brán a vkladá prsty do rán. Za oknom zostal jej tieň, na viečka sa dá
ti sen. Už spíš a objal ťa tvoj sen. Už spíš a objal ťa tvoj sen. Zvečerilo sa a o takomto čase na celom svete ľudia vstupujú do divadiel a herci vychádzajú na javiská. Som veľmi rada, že ste si dnes vybrali práve toto naše divadlo, i keď ste mali možnosť bohatého výberu. Divadlo La Scala, Metropolitan Opera, Comédie Française alebo Ukrajinské národné divadlo v Prešove. A pri tejto príležitosti by som sa rada vyznala zo svojej lásky k divadelnému obecenstvu, teda k vám. Každý herec zažíva večer čo večer taký zvláštny pocit, keď vás sledujeme, ako sa vy, v podstate cudzí, neznámi ľudia, hrniete všetkými vchodmi do divadelnej sály, aby ste ju v zápäti obsadili. A tento pocit je príjemný. Prišli ste sem, pretože sme vás zavolali. Nebojíme sa vás, nie ste ozbrojení a vieme, že po predstavení sa všetci rozídete a neostanete tu na neurčito. Účet za prípadné škody, ktoré by ste dnes večer spôsobili, je taktiež zahrnutý vo vstupnom. Preto mám rada divadelné obecenstvo a každý večer sa naň teším. Len ma mrzí, že vás nemôžeme privítať tak, ako sa patrí. Tak, ako vítajú svojich hostí všetky dobre vychované divadlá, od Oxfordu až po Cambridge. Pri dverách stojí totiž olivrejovaný uvádzač a vždy, keď vojde divák, buchne palicou a oznamuje hercom. Lord Merriman, strážca pokladu. Lord Chesterton, strážca pečate. Jan Ždiebik, nočný strážca. Účinkujúci potom hneď vedia, s kým majú tú česť a medzi javiskom a hľadiskom nastane žiaduci kontakt, ktorý je tak veľmi potrebný práve v takýchto divadlách. Niekto z divadelnej spoločnosti potom oznámi obecenstvu, o čo divadelníkom vlastne ide. Ide totiž o to, aby všetko bolo na jedno kopyto. Aby tráva, aby ruža, aby hnedý jeleň, aby mokrá voda, aby všetko, ako vravím, bolo na jedno veľké a krásne kopyto. To je ľahké, vraví učiteľ z 3. B. Treba len docieliť, aby tráve narastla napríklad noha. Aby rúži narastla noha, aby jeleňom narastla noha, aby mokrej vode narastla noha a potom, ako vravím, všetko bude v poriadku. Všetko bude kráčať jedným smerom. Raz, dva, ľavá, ľavá, tráva na jednej nohe, rúža na jednej nohe, hnedý jeleň na jednej nohe, mokrá voda na jednej nohe, nikto nevybočí z radu. No iba zo pár ľudí príde o nohu. Ale to je nič, to je predsa maličkosť. Keď sa rúbe les, odjak živa lietali nohy. Človek, ktorý vymyslel tento príbeh, chodieva občas sem medzi nás. Nosíva pod pazuchou taký starý obchytaný zošit. A niekedy, keď prekoná svoju hamblivosť, tento zošit otvorí a číta nám z neho takéto básne. Aj minule sme sedeli v divadle po predstavení veľmi dlho. Zdôveril sa nám, že sa chystá otvoriť si bar. Bude v ňom čapovať vône kvetov. Objednáte si konvalinky, levandule. A keď budete mať málo peňazí, tak jednoducho prosté ihličie. Ponoríte slamku do pohára, ktorý až po okraj bude naplnený čírim oparom kvetu a nadýchate sa do sítosti. Keď sme vyšli z divadla, bolo už ráno. Nikto okrem nás nepočul na ulici toľko tajomnej, belasej hudby. Si ako aniel barokov
čo mlčky stojí v kúte kostola. Si slovo, ktoré nikto nevysloví. Si ako pohár kryštáľový, čo padá zo stola. Si lúka, na ktorú nevkročím. Si ako rana, občas zabolíš. Si chladná kvapka rosy na obočí. Chcem len raz nazrieť do tých očí, ak mi to dovolíš. Prestaň ma trápiť mlčaním. Mlčanie pichá ako týka. Ach, ti raz krídla poraním. Neskoro bude vzdychať. Nepomôže ti maska baroková a potom zakázané slova do ticha vysloví. Kde ste? No ja som si to tam vzadu celé precvičoval tie tváre, viete to tvárenie sa, všimnite si, ako som sa zdokonalil. Napríklad teraz, ako sa tvárim. No, už som vám povedal ako chudák. Ešte stále sa tvárim ako chudák? Prosím vás, vy ste taký vzdelaný človek. Dajte mi pokoj so vzdelaním, mám 3 semestre filozofie a už mi to každý vyhadzuje na oči. No nie, ja by som potreboval taký krátky kurz v pretvarovaní sa. Ja nemám čas na kurzy. Keby ste mi aspoň 5 tvári, keby ste ma naučili, prosím vás. Aspoň pol semestra, keby som k vám mohol chodiť, pán asistent, prosím vás. Pán docent. Na to vám kašlem, docent. Pán profesor. Viete, som v takej situácii bezradnej, skutočne musím sa k vám... Tak čo? Dobrý večer. Potrebujete pomoc? Áno. No pravda, veď s takouto tvárou nemôžete chodiť po svete. No veď hovorím. Veď by vás udúpali, no. Viete čo? Urobíme taký malý pokus, hej? To môže byť aj väčší, to je v poriadku. No dobre, tak aj väčší spravím. No. Urobíme taký pokus. Ja vám dám za ucho a vy sa budete tváriť ako keby nič, hej? Aha, a vy ako sa budete tváriť? No, ako keby som vám dal za ucho, no. Čo, ako keby? Takže to za ucho mi nedáte? No dám, no tak nebudeš preto. dám, no. Len sa budem tváriť